Takže ja som nesmierne rád, že ste si našli čas, že ste prišli cez dovolenkové obdobie, cez prázdniny, že ste si našli trošku času na to, aby ste si prišli pozrieť pekné umenie. Ja som nesmierne rád, že môžem privítať majstra umenia Jana Kovalíka z Trenčína. Bol taký láskavý a prijal pozvanie a prezentuje svoje krásne diela, ktoré pre mňa sú melancholicky krásne, oslovujú ma príbehy, ktoré sú na odrazy. A ako niekto povedal, že pravdepodobne nikdy tu nebude viac ľudí v tejto galérie, ako je teraz. Takže vítajte. Teším sa, že ste prišli a dneska kurátor a autor je v jednej osobe. Podľa toho, ako sme sa dohodli, bude rozprávať príbehy z obrazov. Takže vítajte a nech sa páči. Dobrý podvečer. Priatelia, priazujúci výtvarného umenia, taktiež ďakujem za účasť, lebo život, svet, ponúka množstvo iných príležitostí a osviežení. Takže v tomto teple, keď ste našli ten čas, tak verím, že nájdete aj očakávaný účinok, či už v tom kultúrnom zážitku alebo v potešení. Sú tu zaznamenané príbehy, ktoré zažívame. Je tu 27 obrazov, je tu skoro 320 ľudí, takže je pravdou to, že táto miestnosť takú tlačenicu ešte nezažila, ale zmestili sme sa, tak moja časť je v tom vysvetliť, alebo čo sú to za príbehy, lebo tie ma lákajú. Nyní som vytvárnik abstraktného umenia, ako Sigmar to možno nutí, alebo ten rozmer toho, tej človečiny, toho duchovna, mi tam chýba, hoc nepodceňujem, alebo oceňujem skôr, že sú to tiež hadači nejakých šťastných farebných náhod. Mňa skôr láka práve ten život, príbehy. Proste som bližšie k tomu ak abstraktné umenie bližšie k hudbe, tak ja som v tej literatúre. Ak mám vysvetliť tie príbehy, ako vznikajú, alebo jak vzniká ten obraz, tak využijem príležitosť k tomu, že tento obraz má názov Atlantida. Je to dávna, majná krajina, krásna, ktorá je pod vodou. Ja som ju hľadal, možno aj našiel. Tuto je taký nenápadný bratislavský hrad, takže je to predsa len tuto u nás blízko. Je tu kráľ, ktorý má, alebo ukazuje čisté ruky. Sú to rybičky, sú to aj žraloci, možno aj finanční. A je tu množstvo podvodníkov, čiže je to krajina pod vodou. Podobne, ak toto je spoločnosť, v ktorej sa pohybujeme, sme v sieťach. Nie sú to len tie mobilné siete, sú to siete závislosti, nitky nenápadné, videné, nevidené, tušené, ale to ovplyvňovanie a riadenie jednotlivých, či známych, neznámych, takže to je zaznamenaný proste ten obraz toho, čo medzi nami je, ale nevidíme to. Táto časť je to priestor ako chrám, čiže náš svet, kde v strede je postavený taký chatrný, vetraný a časom ošľahaný, sklenený oltár. To je záver autora, hej, šikovní a tí s ostrými lokťami už hore ovplyvňujú, presadzujú vlastné záujmy. To je proste ten, čo má pred sebou vlastný portrét a to je to zákulisie toho mysleného oltára. Volá sa ten obraz Príď kráľovstvo naše, čiže je to mierne pozmiešený na verš z modlitby, či je z priania toho, že čo by sme chceli a čo prežívame. Tento obraz má názov, aj som to tam napísal, takže si to prečítaj, to prvý šťačky na lietanie. Je to paralela na, každý z nás možno čítal od Kunderu, ľahkosť žitia. Tak tá ľahkosť žitia, ktorá nás robí šťastnými a že nás nadľahčuje, tak to je práve ten opak toho, že máme množstvo nánosov v sebe, trápení, starostí, závistí
a tie nás spôsobujú, že sme tak ťažkí, že ten balón nás neváze zdvihnúť. Ak môžem, ja neviem, tu je obraz, ktorý nesie názov divadlo sveta, divadlo života. Každý z nás nejakú rolu v svete chce aj zohráva. Je to tlačenica rôznych protichodných záujmov. Dole jeden radatý, dobrotivý pán režisér, už dávno nie je spokojný, ale pocit, že to nejde podľa scenára. Ak môžem, tak z týchto zúčastnených tých komparzistov alebo ľudí, ktorí sa vtlačili do obrazov, sú okrem možno jedného psa, jedného koňa, všetci s úsmevom. Ne? Ale tie úsmevy sú len asi také, ako keď sa fotíme, tak si tiško povieme sír, aby sme boli aspoň v obraze, v pohode, tak ten svet je komplikovanejší ako možno tá falošnosť, alebo to je možno hlavne svetlo. Ten úsmev, aby neznervozňoval, tak vyjadruje pohodu, ale nie je to naivný pohľad na svet, lebo uvedomí si, že za tým všetkým ten druhý plán je množstvo ťažkostí, trápení, ktoré prežívame. Netrápim sa pri tej tvorbe, takže balujem to s potešením a verím, že to potešenie budete mať, keď sa na to budete pozerať. Ďakujem vám. Veľmi pekne ďakujem. Myslím, že tých príbehov, ktoré sú v obraze, jednotlivý bod mnoho a pravdepodobne aj ľudia si trošku tak nejako prispôsobia. Aj to bol asi zámer, aby si prispôsobili príbeh, ten váš, aby nebol len jediný. Tam tých príbehov je viac, takže jasný, že nie je to vec náhody, je to vždy za tým určitý úmysel. Dá sa to čítať, ale zase bolo by čudné dať tam návod, že toto je ten príbeh. Takže je určitý priestor na domyslenie a tak to je záležitosť divákov. Ale ten úsmev si myslím, že je. Jeden z kurátorov mi povedal, že tieto obrazy, že sú nepovedal ukecané, že sú zhovorčivé, to je tak slušnejšie. Takže sú také, že vťahujú toho diváka do rozhovoru, ak ten divák má zájem si troška povyprávať. Ja som sa nadýchol, pretože som chcel povedať ešte to, že tým príbehom by určite mala povedať niečo, alebo určite by vedela povedať pani manželka, ktorá je tu, a neviem, nikde sú... Áno, takže každá manželka má čo povedať. A ja viem, čo mám povedať. Nie je to Zuzá, ale je to moja múdza. Okrem týchto vecí, ktoré sa udiali, máme tu na ešte také malé performance a to je, že by ste bol taký dobrý a podpísali sa niektorou z tých tariem, čo sme vybrali. Vy ste pravdepodobne hovorili, že je modrá, ale čierna je očná. Áno, takže vyberte si miesto. Ešte máte možnosť. Ja vám to znamená. Prečo to sa zmyslím, aby zase to máte. Veľmi pekný, ďakujem. Takže to škótske občerstvenie už bolo, teraz to ďalšie občerstvenie je tam vzadu, takže nech sa vám páči. Ja chcem poďakovať a zároveň aj povedať, že výstava bude trvať mesiac, je predajná.